ja verím, že bude schválený zákon, že za trénerov sa nebuduje do výšky 500 eur platiť odvody a dane. Ja verím, že schválime odpočty investícií do športu. Takisto včera som hovoril s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, že príspevok na šport, niečo podobné ako je rekreačný poukaz, to znamená, ak športuje maloleté dieťa s vekom do 18 rokov, zamestnanec je vo firme viac ako 2 roky, tak táto suma 500 eur nebude podliehať daniam a odvodom a rodič bude môcť zaplatiť športovému klubu za svoje dieťa, ktoré tam pravidelne športuje, 500 eur športovému klubu alebo organizácii. Je to príspevok na šport, zákonník práce ho pozná, preto sa čudujem, že mnohí zamestnávateľia hovoria o nejakom krachu. Chcel by som všetkým tým predstaviteľom a prezidentom tých asociácií povedať, že mohli by si naštudovať zákonník práce a nehovoriť, že ideme likvidovať podnikateľov. To isté som počúval pri rekreačných poukazoch. Žiaľ Bohu, niektorí funkcionári sú tak hlúpi. A to je jedno, či je to nejaký prezident asociácie zamestnávateľov, že ani nevedia, aké nástroje z hľadiska odvodov a daní sú v zákonníku práce a že to vlastne podnikateľom pomôže, že nemusia platiť odvody a dane. Otvorili sme aj novú tému, ktorá vás bude zaujímať. Viete, že som bol veľký kritik ministerky Dolinkovej, ale tá moja kritika smerovala aj k tomu, že ak tento štát platí 9 miliard na zdravotníctvo a z týchto peňazí nejde nič na šport, tak sa pýtam, prečo v zdravotných poisťovniach nemajú zástupcovia športu svoje zastúpenie. Máme tu mnoho športovcov, ktorí nemali šťastie sa dotknúť medaily alebo uspieť, ale zdravotné poisťovne, verím, že ten zákon pripravíme, by mali možnosť mať preplatiť a refundovať niektoré náklady, ktoré súvisia so zdravotnou prípravou. Moja predstava je, aby 5% zdravotných poisťovniach boli byť použité aj na podporu športu, pretože je úplne chore. Ak tu máme miliardára za posledný rok, ktorý sa stane miliardárom a v živote nepostavil žiadnu nemocnicu priamo, a máme tu ministerku, ktorá odchádza, pretože už zdravotníctvu nestačí ani 9 miliard. Takže ak niekto hovorí, že ide veľa peňazí do športu, ja hovorím, že práve málo a verím, že aj Všeobecná zdravotná poisťovňa bude mať v orgánoch zástupcov ministerstva cestovného ruchu a športu a že bude môcť aj iná zdravotná poisťovňa financovať šport. Potom sa bavíme samozrejme o nákladovosti a o možnosti investovať do športu z hľadiska uznania daňovo-účtovných výdavkov. Pikoškovi, ako som spomenul, tréneri a ešte by som možno neopomenul aj to, že chcem vyzvať verejnosť, aby vnímala šport aj ako obchod. Pretože šport a cestovný ruch dokážu v svojej synergii Slovensku peniaze zarábať. Je mi trápne, ak niekto robí videá, že ministerstvo vyplavilo, alebo nedaj Bože si neviem, aký funkcionár SNS z ministerstva, neviem, aké platy vyplácajú. Chcem povedať, že toto ministerstvo je jedno z najmenších, prebralo úradníkov, nestojí štát viacej ako stálo, ale viac peňazí pôjde do infraštruktúry a na podporu športu. Takže